spravodajské správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Lekárske odborári kritizujú konsolidačné opatrenia. V nemocniciach zbierajú výpovede z nadčasov. V Česku sa začínajú voľby do regionálnych samospráv a tretiny senátu. Na niektorých miestach sú stále neprejazdné cesty. Zajtra bude slnečno s teplotou do 26 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Martin Naď a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Lekárske odborové združenie začalo v nemocniciach zbierať výpovede z nadčasovej práce. Reaguje tak na navrhované konsolidačné opatrenia pre zdravotníctvo, ktoré podľa neho spôsobia ďalší odlev odborníkov do zahraničia. Súčasťou konsolidácie má byť okrem iného aj spomalenie valorizácie platov zdravotníkov v ambulantnom aj nemocničnom sektore na 3% na jeden rok. Lekárski odborári zároveň potvrdili, že sú pripravení podstúpiť aj ďalšie kroky. Podľa šéfa lekárskych odborárov Petra Vysolajského si odborové združenie uvedomuje potrebu konsolidácie. Nerozumie však, prečo vláda hľada peniaze v chýbajúcich zdravotníkoch. Vláda pána Fica týmito krokmi pomáha finančným skupinám a nie pacientom. Narúša týmto krokom sociálny zmier, vyháňa posledné sestry a skúsených lekárov z našich nemocníc a mladých zdravotníkov vyháňa do zahraničia. Slovensko sa týmto stane exportérom zdravotníkov pre okolité krajiny. Lekárske odborové združenie zároveň vládu upozorňuje, že nemocniční lekári nemusia vykonávať nútené nadčasy a pohotovosť nad zákonné limity. Tie už máme dnes vyčerpané. Upozorňujeme vládu, že bez dobrej vôle lekárov pracovať za chýbajúcich kolegov v týchto nadlimitných nadčasoch a v pohotovosti nie je možný chod našich nemocníc. Vysolajský upozornil, že zdravotníci sú jediní zamestnanci na Slovensku, ktorým vláda znižuje v rámci tzv. Konsolidačného balíčka dohodnutú úpravu ich základnej mzdy. A to aj na ďalšie roky do budúcnosti. K tomuto sa ministerstvo zdravotníctva zatiaľ nevyjadrilo. Znižovanie finančných prostriedkov v zdravotníctve kritizuje aj Asociácia nemocníc Slovenska. Upozornila, že to môže vyústiť do kolapsu celého sektora. Asociácia opakovane zdôrazňovala, že systém je nutné dofinancovať ešte v tomto roku sumou 250 až 300 miliónov eur. K téme sa vyjadrila aj Slovenská asociácia dodávateľov zdravotníckych pomôcok. Poukázala na to, že zvýšenie cien sa bude vzťahovať aj na zdravotnícke pomôcky vo forme doplatkov, ktoré pacienti dostanú na predpis. Súčasťou konsolidácie má byť okrem iného aj spomalenie valorizácie platov zdravotníkov. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková ešte včera v reakcii na niektorú kritiku uviedla, že konsolidácia verejných financií sa vôbec nemala dotknúť už dnes dosť skúšeného zdravotníctva. Zároveň deklarovala, že ministerstvo robí opatrenia na zefektívnenie manažmentu. Hoci v budúcom roku hrozí zvýšenie cien plynu, a to až o 30%, v štátnom rozpočte nie sú na energodotácie vyčlenené žiadne financie, informoval poslanec za SAS Karel Galek. Na budúci rok už zastropované ceny plynu nebudú. V tomto roku bolo to 25 eur. Na budúci rok to bude 37 eur aj 33 centov. Prvé zvýšenie teda hrozí v prípade plynu, a to o viac ako 30%. Upozornil na to, že do konca roka zostávajú len 3 mesiace a podľa neho nie je známe, či a ako chce vláda adresnosť realizovať. Najvážnejšou hrozbou sú podľa Galeka výhrady Eurokomisie voči zmluve so slovenskými elektrárňami. Na základe nej by mali mať domácnosti elektrinu v budúcom roku za 62 eur. Toto opatrenie len vlani podľa neho ušetrilo Slovákom 2,6 miliardy eur. Úspora pre priemernú domácnosť bola asi 1000 eur a pre tú, ktorá kúri elektrinou, 4000. Rezort hospodárstva včera informoval, že zvýšené ceny plynu a tepla sa dotknú niektorých domácností. Pripravuje preto systém pomoci pre ľudí, ktorí to najviac potrebujú. Taktiež sa snaží zabezpečiť cenovo výhodný plyn z východu. Ministerstvo cestovného ruchu a športu rozumie obavám hotelierov pri zvýšení DPH za ubytovanie. Pre hotely chcú hľadať kompromis medzi konsolidáciou a konkurencieschopnosťou. Uviedol to štátny tajomník ministerstva Marek Harbuľák. Reagoval tak na kritiku Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska k zvyšovaniu DPH z ubytovania na 23%. Zvýšenie DPH je jedným z opatrením na konsolidáciu verejných financií. Chápe, že takéto drastické zvýšenie DPH v porovnaní s okolitými
okolitými krajinami výrazne predraží pobyty a dovolenky na Slovensku, čo bude značná konkurenčná nevýhoda. To môže spôsobiť, že prestanú chodiť nielen zahraniční návštevníci na Slovensko, ale Slováci pôjdu do zahraničia, kde budú dovolenky lacnejšie. Štátny tajomník priznal, že výpočty, ktoré hovorili o tom, že zvýšenie sadzby DPH z 10 na 23% má priniesť väčšiu sumu peňazí do štátneho rozpočtu, sa nenaplnia. Pre dovolenkárov je totiž dôležitá predovšetkým cena. A ak tá je v inej krajine nižšia, tak budú preferovať dovolenku v inej krajine. Ministerstvo vnútra začalo vydávať cestovné pasy s novými dizajnovými a bezpečnostnými prvkami. Dostanú ich občania, ktorí o doklad požiadali najskôr tento týždeň v útorok. Minister vnútra Matúš Utaještok dodal. Je to pas, ktorý už pri návšteve pána štátneho tajomníka nám zavideli v Čechách. Zavideli nám aj jednak jeho dizajn, jednak jeho bezpečnostné prvky, ale aj rýchlosť, s akou sa nám podarilo tieto pasy nasadiť. Čiže dnes už každý, kto si o nový cestovný doklad požiada, bude mať taký. Súčasťou nového cestovného pasu je čip novej generácie či mikrotlač. Niektoré prvky sú zároveň viditeľné iba pod UV svetlom. Falšovanie pasov bude zložitejšie aj vďaka tomu, že každá dvojstrana má vlastný dizajn. Sú na nej vyobrazené všetky krajské mestá a 8 slovenských kultúrnych pamiatok zo zoznamu UNESCO. Rezort by chcel okrem iného v krátkom čase pripraviť aj nový dizajn pre občianske preukazy. Počas tohto víkendu bude prejazd cesty pristrečne obojsmerný bez obmedzení. Dôvodom je kritická dopravná situácia ako mimoriadna udalosť na moste v Banskej Bystrici, uzavretie R1 a ďalšie. Vzhľadom na to zrušili plánované víkendové dopravné obmedzenia. Až do pondelka bude prejazd kritickým úsekom cesty obojsmerný bez obmedzení. Od pondelka počas pracovných dní bude premávka opäť jednosmerná a striedavo riadená semaformy v čase od 7 ráno do 17 popoludní. V Česku sa popoludne otvorili volebné miestnosti. Ľudia si počas dvoch dní budú vybrať členov krajských zastupiteľstiev a tretiny senátu. Podľa prieskumu zo začiatku septembra má v krajských voľbách najväčší potenciál uspieť hnutie ANO. Nasleduje koalícia Spolu a hnutie STAN. V oblastiach, kde organizáciu volieb skomplikovali povodne, pomáhajú hasiči a úradníci z ministerstva vnútra. Tí sú v niektorých obciach priamo členmi volebných komisí. Ľudia, ktorých v dôsledku povodní prišli o doklady, si mohli expresne vybaviť nové. Európska komisia poskytne Ukrajine pôžičku 35 miliard eur. Úver je súčasťou plánu skupiny G7 požičať Ukrajine 50 miliard dolárov. Pričom záruku majú tvoriť výnosy zo zmrazeného ruského majetku. Pôžičku oznámila predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová počas návštevy Kieva. Ukrajinský prezident Zelensky vyhlásil, že zmrazené ruské aktíva by mali byť využité na ochranu životov. A poďme na tenis. Slovenská tenistka Rebeka Šrámková sa prebojovala už do semifinále dvojhry na turnaji WTA v Thajsku. Finalistka minulotýžňového turnaja v tuniskom Monastyre zvíťazila dnes nad Janou Fetovou z Chorvátska. Šrámková sa zajtra v boji o finále stretne s Tamarou Zidančenkovou zo Slovinska, s ktorou ale prehrala oba doterajšie vzájomné zápasy. Slovenskí kanoisti postúpili do zajtrajšieho semifinále C1 na finálovom podujatí Svetového pohára v Španielsku. Migrorocký a Martikán si postup z kvalifikácie vybojovali už v prvej jazde. Beňuš musel ísť aj druhú a v nej dosiahol najrýchlejší čas. V semifinále C1 žien nebudú chýbať ani Soňa Stanovská a Emanuela Luknárová. Časie. Noc bude prevažne jasná, teplota klesne na 11 stupňov až 0. Zajtra nás čaká slnečný deň. Teplota vystúpi na Orave a pod Tatrami na 18 až 21, všade inde do 26 stupňov. Fúkať bude miestami slabý vietor. Veľké správy pre vás pripravili Kristýna Láceková a Martin Naď. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.